prísnejších environmentálnych a teda o mnoho nákladnejších podmienok. A preto nemôžu konkurovať mnohokrát cenou produkcií, ktorá prichádza z Ukrajiny. A toto riešenie, ako som povedal, našlo podporu viacerých členských štátov a my budeme očakávať od Európskej komisie, že nám predstaví v najbližších týždňoch návrh riešenia. Ja som v tejto veci písal aj list pánovi eurokomisárovi Vojčechovskému, ktorý sa už stretol so zástupcom Svetového potravinového programu v Bruseli a ja verím, že nájdeme čo najskôr spoločné európske riešenie. Na Rade ministrov sme rokovali aj o dočasnom zákaze dovozu poľnohospodárskych produktov, ktorý bol zavedený zo strany nielen Slovenska, ale aj Poľska, Maďarska a Bulharska. My sme kolegom z iných členských krajín vysvetlili, čo boli tie dôvody, prečo krajiny, ktoré susedia s Ukrajinou, najviac trpia prílevom hlavne lacnej pšenice, ako to ohrozuje konkurencieschopnosť našich poľnohospodárov. Vysvetlili sme tú situáciu, že máme plné sýpky a pokiaľ by sme neurobili takýto krok, tak budú mať naši poľnohospodári zásadný problém umiestniť produkciu z tohtoročnej žatvy na skladoch. Európska komisia povedala, že áno, uvedomujú si, že tento problém bude musieť Európska komisia riešiť. Boli sme informovaní, že Európska komisia navrhla vyčleniť 100 miliónov z rezervy spoločnej poľnohospodárskej politiky na odškodnenie poľnohospodárov v týchto piatich krajinách, ktoré susedia s Ukrajinou, ale konečné rozhodnutie o tom rozdelení zatiaľ neprišlo. Tie rokovania sú naozaj složité, lebo medzičasom sa prihlásili aj pobaltské krajiny, že aj oni by chceli, aby ich farmári boli odškodnení z prostriedkov Európskej únie z dôvodu zvýšeného dovozu ukrajinských poľnoproduktov. Ja som na rokovaní rady vysvetlil aj dôvody, prečo my ako Slovenská republika sme ako prví zakázali spracovanie ukrajinských obilninových produktov a ich prepúšťanie na slovenský trh. Informoval som o tom zdravotnom incidente, ktorý sme mali v jednom z našich mlynov, že sme teda identifikovali a museli sme zakázať spracovanie veľkej šarže dovezeného ukrajinského obilia. Znova som pripomenul Európskej komisii, že otváranie nášho vnútorného trhu s poľnohospodárskymi produktami tretím krajinám musí byť urobené v súlade s smernicou o úradných kontrolách, teda že v tej tretej krajine, ktorá má byť dovozcom poľnohospodárskych produktov, musí prebehnúť hĺbkový audit ich legislatívy ohľadne dodržiavania fitosanitárnych a ostatných predpisov a aj spôsob úradnej kontroly dodržiavania týchto predpisov, lebo hovoríme o zdraví potravín a teda aj zdraví obyvateľov Európskej únie. Toľko úvodné informácie, nech sa páči. Markiza, pani Terková. Ja, televízie Markiza, pán minister, hovoríte, že predbežne to je tých 100 miliónov, naši poľnohospodári tvrdia, že majú 200 miliónov na výpadky, čiže teraz je otázka, že kto im ten zvyšok vykompenzuje a keď by mohli dostať reálne peniaze. To bol aj ten dôvod, prečo sme včera nevedeli na Rade ministrov túto problematiku uzavrieť. Z toho dôvodu, že tie straty poľnohospodárov v krajinách, ktoré hraničia s Ukrajinou, sú o mnoho vyššie ako tých navrhovaných 100 miliónov. Ako ste správne uviedli, odhad strát našich poľnohospodárov je niekde na úrovni 200 miliónov. My pripravujeme opatrenia, ako poľnohospodárom pomôcť nielen finančne, ale hlavne logisticky. Chceme pripraviť schému pomoci, ktorá by viedla k tomu, že vyprázdnia tie svoje plné sýpky. Ja aj pri tejto príležitosti
opakovane vyzývam všetkých spracovateľov obilninových produktov, aby nenakupovali z tretích krajín. Netýka sa to len Ukrajiny, ale aj iných európskych krajín. Pripomínam, že v produkcii pšenice sme viac ako sebestační. Na Slovensku vyprodukujeme približne 2 milióny tón pšenice a na vlastnú spotrebu potrebujeme ani nie celý milión. A práve preto vyzývam spoločenské zodpovednosti spracovateľov a k tomu, aby nakupovali len slovenskú pšenicu, po ktorej na 100% vieme, že je zdravotne nezávadná, neobsahuje žiadne kontaminanty a v slovenskej pšenici sme za posledný rok nenašli žiadne porušenie pravidiel jej zdravotnej nezávadnosti.